Ahoj, vyzeráš super. Ďakujem. Tak a toto je pre teba. Nech sa páči. Ďakujem. A kde je Julka s Maxom? Tak tam sme sa nedohodli. Eva! Eva! Čaute. Už som hladný ako vlk. A ja. Tak ty si potom vlčica. Rande v štvorke. Prvýkrát som Julku poznal do spoločnosti. Aha, tak to máte veľký deň? Tak, poďme si sadnúť. Nech sa páči. Dáš si mesko alebo nejakú cestovinu? Niečo ľahké. No, poď sa si. Majú tu výborné karbonáry, dáš si? To je dobre. Čo ti môžem odporúčiť? Môžeš mi odporúčiť salámovú pizzu. To mám najradšej. Nevedela som, že rande s tebou bude taká zábava.